Tipy k výžive počas behu. Veľmi častá otázka, tak dnes si tu zhrnieme pár vecí. Poprvé si prejdeme nejaké odporúčania ohľadom výživy, čo počas behu áno a čo nie. A následne zodpoviem aj časté otázky, ktoré dostávam, ako napríklad, že počul som, že tento bežec používa toto, iný tamto, čo je na tom pravdy, mal by si to robiť tak aj ty. Zodpovieme si časté otázky ohľadom gelov, špecificky napríklad koľko, kedy, ako a čo ak ťa z gelov preháňa. Ako si nájsť možno nejaké lepšie náhrady. Potom prejdeme aj na otázku, čo značí, že máš počas behov alebo tréningov dlhších pocit hladu a čo s tým robiť. Ahoj priatelia, ak sa ku mne pridávate poprvýkrát, vitajte. Som Daniel Weiss, certifikovaný výživový coach, edukátor a nadšenec hybridných športov. Tento podcast som vytvoril, aby som vám pomohol robiť rozumné rozhodnutia o vašej výžive a tréningu, zlepšiť svoje zdravie, cítiť sa energicky a vyzerať atleticky. Denne spolupracujem s ľuďmi, ktorí chcú nielen lepšie vyzerať, ale hlavne cítiť sa dobre, prekonávať sa mentálne a aj fyzicky. To všetko by nebolo možné bez správneho mindsetu, návykov a systémov a preto sú aj tieto oblasti dôležitou súčasťou tohoto podcastu. Do pozornosti by som vám rád dal prednášky, príručky a ďalšie zdroje, ktoré sú na stiahnutie zdarma a pomôžu vám pri dosahovaní vašich cieľov. Nájdete ich na sk.dan2tv.eiss.eu/zdroje. Takmer každému je jasné, že počas dlhých behov a pretekov je vhodné doplňať energiu priebežne. Preto sa pri behoch často využívajú energetické gely, športové nápoje a podobné produkty. Ale bežci si niekedy vyložia tieto veci po svojom. Jedia ďatle, sušené mäso, arašidové maslo, chleba s masťou, dokonca proteínové šejky a tyčinky. Jedným slovom, nezmysly. Počas intenzívnej fyzickej aktivity máme totiž znížený tok krvi do žalúdka, čo značne zhoršuje trávenie jedla. Štúdie naznačujú, že pri cvičení nad 70% VO2 max, čo by vlastne zodpovedalo už ľahkému behu v druhej zóne, dochádza k 60 až 79% zníženiu prietoku krvi do čriev. To znamená, že to trávenie je značne spomalené a nechceme si teda dávať do žalúdka veci, ktoré nám trávenie ešte viac zhoršujú. Následne je aj prežúvať jedlo komplikované, takže tá forma stravy, či už sú to tyčinky, alebo teda chleba s masťou, alebo arašidové maslo, alebo niečo podobné, nie je optimálne. Dá sa to, skôr pri tých dlhých behoch, ale dnes sa tu bavíme o hocičom, čo je kratšie ako maratón. Takže pozrime sa na to, čo do takej športovej výživy patrí a nepatrí. V prvom rade chcem podotknúť tuky a vláknina. Spomaľujú trávenie a tým aj prísun energie. Znížený prísun prietoku krvi do čriev, zároveň spomalené trávenie, pretože tuky sú dlhšie natrávené. Nie je to dobrá kombinácia. Vláknina neposkytuje energiu, alebo len veľmi málo. Tiež to nie je najvhodnejšie. Navyše, tukových zásob máme v tele dosť. Čiže aj keď využívame veľké percento tukov počas vytrvalostných behov, ako sú napríklad už pri tej vzdialenosti polmaratón, maratón a dlhšie, my ich nepotrebujeme doplňať. Na to máme tukové zásoby. Zbytočne si zaťažujeme len to trávenie. V druhom rade tie spomínané proteínové šejky a tyčinky. Toto neviem, asi to by prišlo z bodybuildingu alebo neviem skade. Našťastie to už nevídam až tak často, ale jednoducho to nie je pre telo energia. Bielkoviny sú stavebná látka a pokiaľ telo nemusí, tak ich nebude využívať ako zdrojov energie, pretože pretvárať bielkoviny na glukózu
je veľmi neefektívne a energeticky náročné. Čiže blbosť. Radšej jednoducho sacharidy, ktoré nám vlastne len ostávajú. Ale aj medzi sacharidmi sú dosť veľké rozdiely. Vieme, že sú sacharidy, ktoré sa trávia pomalšie a ktoré rýchlejšie. Ináč povedané, tie rýchlo tráviace sa zvyčajne nazývame aj cukry. Sú to jednoduchšie formy, teda sacharidov, ktoré sa rýchlejšie trávia. Telo ich vie tým pádom rýchlejšie využiť na energiu a sú optimálne práve pre športovú výživu. Že v kontexte bežného v úvodzovkách zdravého jedenia ich chceme odsunúť nabok, minimalizovať. Naopak pri športe chceme maximalizovať. Čím pomalšie sú tie sacharidy na trávenie, tým väčšia je šanca, že navodia tráviace ťažkosti, tráviace problémy. Takže pri behoch od 1 hodiny až niekde po maratón sú hlavné pre nás dôležité jednoduché cukry a vo forme gelov a športových nápojov. Rozdiel možno kedy prijímať viac, začať nejakú možno pevnú stravu alebo niečo, čo sa dá aj žuť. To by som skôr pozeral sa na to možno niečo, čo trvá dlhšie ako 6 hodín, takže pokiaľ nebeháš maratón za takéto časy, tak gely, športové nápoje. A tu sa vrátime teda k otázkam a hlavným bodom o geloch, pretože nie všetky gely na trhu sú rovnaké. V rámci marketingu sa na trhu objavujú aj rôzne gely, ktoré sa tvária akože sú zdravšie, pretože neobsahujú práve tie jednoduché cukry. Pridávajú sa tam buď tuky, alebo rezistentné cukry, alebo rezistentné škroby, ktoré práve to, čo robia, je, že spomalujú to trávenie. A to nie je vôbec vhodné. Môžu mať podľa štúdií buď neutrálny efekt, alebo je tam potenciál, že spôsobia zhoršené trávenie. A to hlavne pri tých vyšších dávkach. A tu sa bavíme o dávkovaní, že koľko vlastne tých cukrov prijať. A prišla otázka, že ako často používať gel. No čiže, ako spomínam, na trhu sú rôzne gely s rôznym zložením a preto sa neriadíme ani tak, že počtom gelov, ale koľko sacharidov za hodinu. To znamená, že zvyčajne majú okolo 20 až 26 gramov a niektoré až 30 gramov sacharidov na jednu tubu alebo jednu dávku. Takže koľko ich prijať? Zatiaľ čo elitní športovci dokážu aj 110 gramov za hodinu, pre takého netrénovaného bežného človeka to bude skôr 20 gramov a pre celkom dobrého bežca alebo takého priemerného až nadpriemerného by som povedal sa pohybujeme niekde v rozmedzi, dovolím si tvrdiť, 45 až 90 gramov za hodinu. To ale záleží hlavne od intenzity behu, že čím lepšie je trénovaný bežec, tým vo vyššej intenzite vie bežať a dlhšie, zároveň vie aj spalovať viac cukrov. Takže tým viac ich vie aj prijať a využiť. No ale zaoberať sa týmto možno týždeň pred pretekmi je trošku neskoro, pretože nájsť si tú vhodnú dávku a v tej vhodnej forme pre teba, na to je dôležité to skúšať v tréningoch. A to je dlhodobejší proces. Napríklad jedna vec je, že čo je na papieri a možno aj absorbuješ 90 gramov cukrov a tvoje telo by to vedelo aj využiť, ale nemáš na to trénovaný žalúdok, pretože stále beháš long run, aj všetko len nalačno. Tak jednoducho to bude pre teba katastrofa. Tie črevá ti to nestrebu. Takže treba trénovať nielen svaly, nielen beh, ale aj žalúdok. A k tomuto mám pre teba aj špecifickú epizódu o tom, ako trénovať žalúdok a čo jesť, napríklad aj pred behom. Odkaz nájdeš v popise podcastu. Je takýto prípravok ako energetické gely nutné použiť len pri dlhých behoch? Mám tým na mysli, že čo tak si ho dať 30 minút pred hodinovým behom.
Myslím si, že energetické gely nie je nutné použiť len pri dlhých behoch, teda dajú sa využiť aj pri týchto kratších, ale pri takom hodinovom alebo dajme tomu 45 minútovom tréningu, aj keď bude intenzívny, myslím si, že to by mal každý človek v pohode zvládnuť. Teraz, čiže pre ten tréning samotný to nie je nutné. Viem, že výrobcovia častokrát píšu, že áno, 30 minút pred behom by sa to malo použiť, alebo dokonca aj po behu a podobne. Podstatné je, že pred behom by som ich ani tak nepoužíval. V tom vidím teoreticky možnosť použitia v prípade, ak ideš ráno, si nalačno, čiže ešte si nič predtým nejedol a potrebuješ rýchlo do seba dostať nejaké cukry, ktoré sú teda aj rýchlo absorbovateľné. Skôr by som ale gely používal počas behu a radšej si dal nejaké normálne jedlo, ak je to možné, hodinu pred tým behom, alebo ak sa bavíme v rozmedzi hodiny až 30 minútach pred, tak v tom prípade by som sa riadil skôr niečím ľahšie stráviteľným, ako je napríklad ryža alebo ryžová kaša, niečo na ten štýl. No a čo ak si počul, že tento bežec používa toto, iný beháva len na vode, ďalší na ďatlách, ďalší si dáva orechy a možno ďalší si dáva tresku s chlebom alebo neviem. Určite si už o takých prípadoch počul a ja o tom počúvam stále. Ľudia sa odvolávajú na to, čo robí niekto iný. A tu je niekoľko chýb v tomto myslení, na ktoré chcem poukázať. Poprvé, aj za predpokladu, že im to funguje a vedia to tolerovať alebo čo, neznamená, že to budeš vedieť tolerovať aj ty. Takže pozrime sa na to, čo reálne funguje. To sú sacharidy. A druhá vec je, že častokrát ľudia miešajú týchto športovcov do jednej kopy. To znamená, že ideš bežať polmaratón a tamto, ja neviem, tento si dáva chia semienka alebo nápoj z chia semienok a beháva 5 dní v kuse. No áno. Intenzita je niekde úplne inde, že? Tak tam si môže, ale vyslovene chce aj jesť niečo úplne iné, ako keď ideš polmaratón alebo do tej vzdialenosti maratónu, kde takéto akože celé jedlo alebo orechy a semienka, to sú jedla, to nie je športová výživa. Tak tie jednoducho v tomto kontexte nedávajú zmysel. Takže opäť kontext je tu veľmi dôležitý. Druhá vec, na ktorú chcem poukázať, je, že často vidíme práve to, že tento beháva na vysokotukovej strave, tento na vysokosacharidovej a podobne. No, tí bežcov, ktorí behávajú na v úvodzovkách tukoch, je strašne málo na vysokej úrovni. Je veľa bežcov, ktorí sú strašne pomalí, nebehávajú nejaké výkony, skôr behávajú maratóny, ultramaratóny alebo teda takéto veľmi dlhé preteky s cieľom ich dokončiť. V tom prípade OK, rob si čo chceš. Zvyčajne zároveň to nie je založené na nejakých faktoch alebo na, nazvime to, že na najlepšej vede, čo štúdie a prax podporujú, ale je to založené na tom, že skôr na viere, že cukry sú zlé a je to promované teda tým low carb hnutím. Títo ľudia, ktorí k tomu spejú, zároveň často mávajú nejaké žalúdočné problémy, ku ktorým sa dostaneme a jednoducho majú problémy s cukrami z nejakého dôvodu. Takže na toto by som si dal pozor. Krátke prezhrnutie, áno, môže sa stať, že niekto ide lepšie na tuky a podobne, čiže tie rozdiely medzi dvomi individuálmi môžu byť veľké, ale keď sa pozrieme na to štatisticky, tak bude 95% bežcov, možno 99% dokonca, pre ktorých bude fungovať proste, že jednoduché cukry a potom tam bude tých 1 až 5%, pre ktorých bude fungovať
niečo iné. Aj tam si teda treba dať pozor na to, v akom kontexte. Čiže ak ideš aj cukry, napríklad spomínali sme ďatle. Ďatle sú fajn, sú to cukry a zároveň majú aj vlákninu. A pokiaľ ja som tiež behával s ďatlami, ale treba ich žuť. Môžeš ich rozmixovať, OK, to už máš zjednodušené, nazvime to, že mechanicky spracované, je to jednoduchšie pre telo na prijatie. A je to ideálne? Nie. Proste tie gely sú na to stavané, aby to bolo oveľa jednoduchšie. Pre telo, pre príjem a nie ako je to. Potom tu ešte nastáva otázka, že či je to zdravšie alebo nie. Na zdravé stravovanie a výživu, vitamíny, minerály, tu máš bežné jedlo. V kontexte športu, športovej výživy sa pozeráš na energiu samotnú. Jasné, nemusíme to kompletne oddelovať, ale počuj, v rámci behu, v rámci výkonu, sacharidy, energia, koniec. Otázka ohľadom pikao, že čo tak pikao? Je pikao, teda sladené, zahustené mlieko, fajn? Videl som to veľa bežcov používať. A to ma celkom prekvapilo, lebo pozrel som sa na výživové hodnoty, má to na 100 gramov výrobku okolo 318 kalórií, je tam 53 gramov sacharidov, čo je na 50 gramov zhruba 21 gramov, celkom fajn. Je tam 8 gramov tukov a 8,5 gramy bielkovín. Čo nie je ideálne, lebo máme tam tie tuky a bielkoviny, ktoré sú nám zbytočné v kontexte, ako som spomínal, že do maratónskej vzdialenosti. Ale pozastavil som sa nad jednou otázkou a to je práve nad tým zložením sacharidov, lebo sacharidy alebo cukry nie je cukor ako cukor. Pikao, teda mliečný cukor, laktóza, je iný ako glukóza a fruktóza. Preto sa vlastne používa aj v geloch glukóza, respektívne mix glukózy a fruktózy. Potom tam máme všelijaké tie, že palatinóza a rôzne iné, ale zjednodušme si to teraz. No, laktóza sa nachádza teda vyslovene len v mlieku a mliečnych výrobkoch. A existuje niekoľko štúdí, ktoré porovnávali, nie ich veľa, ale porovnávali práve príjem energie počas cvičenia medzi teda laktózou a cukrózou. Na moje prekvapenie, čo zistili, je, že tá laktóza je takmer identickým zdrojom energie. Dokonca, že počas toho cvičenia zvýšila oxidáciu tukov a znížila oxidáciu glykogénu. Takže to znie teoreticky ešte lepšie. Prakticky v kontexte výkonu nevyzerá, že by mala akože benefit. Nedal by som ruku do ohňa za to. Ale teda v kontexte toho cvičenia, v kontexte tej štúdie tam to porovnávali počas 2,5 hodiny. Nevyzerala, že by bola horšia ako teda nejaké energetické gely. A to ich prijímali až 120 gramov za 2,5 hodiny. Takže myslím si, že celkom fajn zdroj energie, hlavne pre takých pomalších bežcov, alebo teda ktorí idú v nižšej intenzite a dlhšiu dobu. Vravím, na to, aby to bolo ideálne, by som tam nechcel mať ten zbytočný tuk navyše, alebo teda bielkoviny. Ale pokiaľ ti to nerobí problém, tak z toho nerobme problém. Na druhej strane veľa ľudí, ktorí na laktózu nereagujú dobre, takže treba si to vyskúšať vopred, aby ťa nepreháňalo na záchod a nie až na pretekoch. Tu sa dostávame k otázke, že čo jesť, keď z týchto gelov mám behačky. To znamená, že preháňa ma na záchod. Dám si skôr gumové cukríky alebo niečo iné? Ďakujem. Želé cukríky ako napríklad Haribo sú práve že skvelé. Celkom dobre sa konzumujú aj počas behu. Takže to je celkom fajn. Prípadne ako sme spomínali rozmixované ďatle by mohli byť fajn.
Spravíš si taký ďatlový gel koncentrovaný, ja som si to robil, alebo takisto si môžeš rozmixovať aj varenú ryžu. Tiež celkom fajn. Tu by som však upozornil na to, že často sa stretávam práve s takýmito žalúdočnými ťažkosťami, keď ľudia nemôžu dávať si gely. Na jednej strane to môžu byť, že si nenašiel alebo nenašla vhodnú značku gelov pre teba, zvyčajne, že sú tam pridané nejaké rôzne farbivá alebo ochucovadlá, ktoré ti jednoducho nesedia individuálne. Ale pokiaľ je to niečo, čo sa u teba vyvinulo, že nemávala si žalúdočné problémy a postupne, ako si aj trénovala a navyšovala tréningy, začali pribúdať aj alebo teda tráviace ťažkosti, tak to by som upozornil práve na tú črevnú mikroflóru a celkové zdravie. Ako sme spomínali, pri cvičení na tých 70% VO2 max dochádza k zníženiu prietoku krvi. A keď k tomuto dochádza, je pravdepodobnejšie, že v črevách nastane dysbióza, alebo teda ten zlý pomer dobrých baktérií a tých nám neprospešných. A zároveň sa narúša aj výstelka čriev. A keď do toho dáme, alebo pridáme fakt, že veľa vytrvalostných športov, hlavne tých ultravytrvalostných, má problém prijať dostatočné množstvo energie, veľa bežcov beháva nalačno zbytočne, vytvára to ďalší stres, narušuje sa tá črevná výstielka a zhoršujú sa tráviace problémy, čiže čím ďalej to býva, tým horšie. V týchto prípadoch je potrebné sa zamerať na taký ten holistický prístup a riešiť to individuálne, kde sa pozrieme teda na ako podporiť tú črevnú mikroflóru, zároveň popri tom cvičiť a výživa počas, pred a okolo toho tréningu alebo pretekov samotných. Posledná otázka dnes. Čo ak som hladný, alebo čo ak vyhladneš počas behu? No, pocit hladu počas behu, alebo teda počas pretekov je znakom toho, že neprijímaš dostatok paliva alebo energie. Buď pred, alebo počas. Takže pocit hladu počas tréningu znamená, že tvojmu telu chýba palivo. Potrebuješ ináč povedané viac kalórií, viac energie, aby mohlo pokračovať vo výkone na tej intenzite, na ktorej ideš. Na jednej strane tvoje telo počas cvičenia spaľuje zásoby sacharidov a tukov na získanie energie a ak ich nemáš dostatok na doplnenie týchto môže začať pociťovať hlad. A tento hlad sa môže prejavovať rôznymi spôsobmi, od nejakej miernej chuti na nejaké občerstvenie až po intenzívne škrkanie v žalúdku, nepríjemných pocitov, v niektorých prípadoch dokonca pociťovať veľký hlad a hlavne napríklad hlad na nejaké pevné jedlo. A to znamená, že v podstate tvoje telo prosí o palivo, o energiu, aby mohlo pokračovať v činnosti. Takže pokiaľ pociťuješ hlad počas tréningu, je dobré sa bližšie pozrieť na tvoje celkové stravovanie a aj výživu. A možno bude potrebné zvýšiť príjem kalórií buď počas cvičenia alebo pred cvičením. Napríklad vidím často u ľudí, ktorí hovoria, že OK, ja si dávam gely, bežím maratón, dávam si gel. OK, koľko? No tak jeden za hodinu, jeden za 2 hodiny. Spätne k tomu, koľko chceme. Poviem príklad, od 20 do 110 gramov sacharidov na hodinu. To znamená, že 20 gramov je ten jeden gel, takže môžeme sa dostať až k 4-5 gelom podľa individuálnych potrieb. Takže práve veľa tých bežcov, ktorí potrebujú, idú tie vyššie výkony, z nejakého dôvodu stále zostane na tom, že na začiatku som začal používať jeden gel a stále používam jeden. Niekedy je to lenivosť, niekedy je to len neuvedomenie. Takže druhá vec je teda aj to, čo jedávaš pred tréningom a pred tréningom zase nešiel by som to tým smerom, že gel pred tréningom, ale dať si nejaké ucelené jedlo, pokiaľ možno nejakú hodinu pred a
A pokiaľ nie je možno, tak aspoň 30 minút pred niečo ľahko stráviteľné, či už je to banán alebo proste jedlo, nazvime to tak. Takže toto boli otázky a odpovede ohľadom energetických gelov a čo v nich hľadať, kedy, ako používať. Zhrniem to ešte v nejakom článku, ktorý neskôr pridám do popisu. A ak máš ešte nejaké dodatočné otázky, skús mi ich poslať cez Facebook. Opäť odkaz na môj Facebook bude v popise. Pokiaľ chceš viac informácií k výžive bežcov, športovcov, odporúčam ti navštíviť moju web stránku sk.dan2tviss.eu. Nájdeš tam články o trénovaní, regenerácii, hydratácii, ale aj prednášku o výžive pre vytrvalostné behy. Ďakujem za počúvanie. Pokiaľ sa ti podcast páčil, môžeš ma podporiť tým, že mu udelíš hodnotenie a budeš zdieľať snímok obrazovky s podcastom na sociálnych sieťach. A pokiaľ máš nejaké otázky, budem od teba taktiež rád počuť. Ozvať sa mi môžeš na e-mail daniel@dan2tviss.eu alebo mi napísať priamo cez sociálne siete. Odkazy nájdeš v popise podcastu.